Pri cestovaní do Malagy si návštevníci vyberajú medzi ubytovaním v meste Malaga alebo na pobreží Costa del Sol, ktoré sa od Malagy ťahne na juh alebo východ. Portály, ktoré sprostredkovávajú ubytovanie, vám pomôžu urobiť si predstavu o cenovej ponuke jednotlivých oblastí. My vám môžeme pomôcť vybrať ubytovanie z hľadiska vašich individuálnych potrieb. Študenti, ľudia cestujúci za kultúrou, víkendovým pobytom a teambuildingami preferujú ubytovanie v meste Malaga. Mesto v návštevníkovi ponúka všetko dôležité na dosah ruky. Históriu, pobrežie, pamiatky, múzea, kultúru, gastronómiu a nákupy. Ubytovať sa v niektorom meste na juh od Malagy je zasa vhodné pre rodiny s deťmi a ľudí, ktorí vyhľadávajú hlavne pokojné plážovanie a menej zhonu. Najviac populárne sú mestá ako Torremolinos a Benalmádena. Čaká vás tu čistejšie more s pozvolným vstupom. Samozrejme, ak viete, na ktorú pláž zavítať. Atrakcie pre deti, prechádzky po prímorskej pasáži a čo sa ubytovania týka, priestranejšie hotely. Do Malagy sa odtiaľ ľahko dostanete verejnou dopravou.